Radka Paulechová, pre Novomešťanov možno nie veľmi známe meno, mladá bajkerka však naše mesto preslávila ako na Slovensku, tak aj v zahraničí. Už neraz sme sa presvedčili, že Novomešťania sa na Slovensku nestratia. Toho dôkazom je 17-ročná Radka Paulechová, ktorá sa od roku 2012 venuje cyklistike. Jej prvou súťažou boli pritom preteky v uliciach nášho mesta. Doviedol ma k tomu Ujo Kurnický, ktorému za to najviac vďačím, lebo on organizoval tie preteky a zavolal ma tam. Tie preteky som vlastne vyhrala, z ktorých sa postupovalo na celoslovenské kolo, akože majstrovstvo Slovenska ako keby. Tam Radka prvýkrát narazila na superky, ktoré sa cyklistike venovali na profesionálnej úrovni a predsa ich rekreačná športovkyňa dokázala poraziť. Ten školský majster Slovenska to bolo vo Valčianskej doline a to vtedy brala som to ako výlet s kamarátmi, s ľuďmi, ktorých poznám, takže robila som to fakt pre zábavu a výsledok bol pre mňa fakt prekvapujúci. To som mala vtedy 11 rokov. Nasledovali majstrovstvá Slovenska v Košiciach, ktoré už boli určené registrovaným športovcom. Na nich mala Radka prvýkrát profesionálnu výbavu, v ktorej sa postavila na najťažšiu trasu v republike. Novomešťanke sa aj tu zadarilo a skončila na najvyššom stupni víťazov. Vtedy som si vlastne povedala, že mám nejakú šancu sa v tej cyklistike uplatniť a že malo by to zmysel aj začať trénovať a viacej sa tomu venovať. Radkinou prioritou bol však po začatí cyklistiky ešte 3 roky volejbal, ktorý hrávala od mala. Keď sa však rozhodovala pre strednú školu, potrebovala zmenu. Preto si vybrala cyklistiku a dostala sa na Žilinské športové gymnázium. To, že to bola správna voľba, sa ukázalo už v roku 2016, keď Radka prvýkrát reprezentovala Slovenskú republiku na súťaži v Rakúsku. Prvý najväčší úspech sa mi podarilo dosiahnuť na majstrovstvách Európy v horských bicykloch, kde som obsadila 10. miesto, čo bolo doposiaľ moje jediné medzinárodné také umiestnenie do 10. Čo som si fakt tedy veľmi cenila, lebo preteky boli neskutočne náročné, konkurencia bola veľmi veľká. Ďalší veľký úspech sa Radke podaril v cestnej cyklistike na medzinárodných pretekoch v Českej republike. Sa skladal pretek zo 4 etap, každý deň bola jedna etapa plus časovka. Celkovo sa spočítavali výsledky a tam som obsadila 2. miesto. Tam naštartovalo tiež okolo 60-70 dievčat a pretekali sme s chalanmi, takže konkurencia bola naozaj veľká, lebo tí chlapci sú úplne v inej výkonnostnej kategórii ako my dievčatá. Najmladším úspechom je 23. miesto na Európskej olympiáde mládeže, ktorá sa konala v Maďarsku, kde sa Radka zúčastnila pretekov s hromadným štartom v cestnej cyklistike. Radka už na Slovensku tým, že tu preteká v podstate stále, dá sa povedať, sama so sebou a hlavne v tej horskej, tak musíme hľadať preteky viac vonku, zháňame respektíve prostriedky, ako sa dá, aby sme mohli vycestovať za kvalitnejšími pretekami s konkurenciou kvalitnejšou do zahraničia. Radke gratulujeme k dosiahnutým úspechom a pevne veríme, že ich počet sa bude ešte zvyšovať. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.